krásne nedelné popoludne vám všetkým prajeme. A dovolte mi, aby som v mene organizátorov vás privítal na našom stretnutí s Helenou Krov. Túto akciu organizujeme prvýkrát, tak sme veľmi radi, že ste sa zišli v takom hojnom počte. Rád by som vás oboznámil s programom a vlastne po krátkom slávnostnom otvorení sa vám predstaví súbor Kicora z Lendaku. Tento súbor tu nie je náhodou, a keďže náš ligonkár, pán František Lizák, s ním odohral niekoľko krásnych rokov, tak si pre neho ako prekvapenie pripravili svoje vystúpenie. Asi po pol hodinke začne samotné pásmo heligonkárov, v ktorom sa vám predstavia heligonkári z celého Slovenska. A na záver samozrejme krst nového CD bohšanského heligonkára pôvodom z Lendaku Františka Lizáka. Privítať zástupcov organizácií, ktoré sa vlastne o to stretnutie pripravili pre vás, a to je obec Baňa, pán starosta František Šlank. Za mestskú časť Pokša poslanec Marian Budoš. Samotný heligonkár, pán František Lizák. Dobrý deň prajem všetkým, milí heligonkári, barevní hostia, milé publikum. Srdečne vás vítam v našej obci Baňa, v takom milom stretnutí, ako je stretnutie s heligonkou. A krstenie CD-čka prvého Ferka Lizáka z Bokše. Prajem vám všetkým príjemný zážitok a Ferkovi veľa zdravia a ešte veľa takých CD-ček. Ferko, všetko lepšie. Nech ti darí. Dobrý deň, ja vás takisto vítam za mestskú časť Bokša. Som veľmi rád, že nám obec Baňa vyšla v ústrety a nám poskytla priestory na takú peknú akciu. Sami vidíte, že koľko ľudí sa tu stretlo, koľko hudby chtivých alebo tých zaujímcov tu je. Ja sa vám chcem poďakovať obci Baňa, organizátorom Igorovi Bujdošovi, Františkovi Lizákovi a všetkým. Dúfam, že vám sa to bude páčiť a nebudete sanovať ruky a budete tlieskať, kedy to bude pekné. Ja si myslím, že bude to stať za to. Ďakujem. No a ja vás vítam po Guraľsku. Po nasemu každý má svoje nareče. Strašne prekvapené, že vás stelo tuto zeslo, tých organizátorov. A myslím, že tu s nami tie dve hodinky šumného programu vytrimiete. No a teraz ešte tu beže hralo a špievalo. Thank you.
Keďže v našom kraji je to možno trošku neznámy hudobný inštrument, tak pán Seman vám vysvetlí, o čo sa jedná, ako sa na ňoho hraje a vlastne trošku z jeho histórie. Ďakujem. Neviem, či sa mi to podarí, lebo musím rozprávať takým jazykom, aby sme sa pochopili všetci a keď som počul, aké všetky národnosti sú tu, aké nacionále, tak ja teraz aj neviem, akým jazykom, či po slovensky, či po maďarsky, či po buráčsky, či po šarísky. Keď aj takú som sa dozvedel, takú perličku, pre mňa je to perlička, pre vás nie, že
pôvodné obyvateľstvo v Bani je poľské. Dobre som tomu rozumel? No, myslím, že áno. Čiže starostu sa pýtajme? No, tak pán starosta vtedy nebol starostom asi možno ešte. Tak, no, tak z rozprávania, no. Dobre, keďže tu nesedí moja žena, tak nedá mi už, ako teda pre mňa, naposledy nepovedať jednu vec, ktorú som aj minule rozprával na jednom podujatí. A kvôli tomu, že keďže tu bolo poľské obyvateľstvo, tak prišla mi na um jedna taká múdrosť, ktorú som získal, keď bol som na jednej konferencii v Poľsku a keď to všetko skončilo, dávali mu také darčeky, možno aj tu, dať si dať som. Asi áno. A dali mu takú, dači do ruky, také péro, pohľadnicu, možno kľúčenku, možno čo to bolo. No a prídem domov, pozerám kľúčenka, aj teraz ju tu mám, v aute je. A čítam na nej. Svojego, cudzie kladiče, svojego neznače. Sami neviete, co posiadače. Stanislav Jachovič, to je taký poľský buditeľ, a keď sa človek zamyslí nad tými slovami, to je taká múdrosť, že cudze chvalíme a svojho nepoznáme. Zbožne všetké furt kúkame len na západ. Co je na západ od nás je správne, je dobré, co je na východ je pláne a co je naše už dočista nedobré. Takže a my toto dedičstvo, ktoré my tu máme, by sme si mali uchovávať. A jedno z tých dedičstiev, ktoré tu sú, sú aj erigónky. Ďakujem pekne. Tlieskali sme zrejme erigónkam a ja sa pokúsim povedať, že čo to erigónky za nástroje sú, lebo každý, kto si myslí, kto počuje názov, pomenovanie erigónka, tak si predstaví, to tú trubu znáce, keď je taká česká dýchovka a tam vzadu jeden z takovéto trubu postačanú, vzadu robí basy, hej, pom, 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 pom. Tak erigónka je taká jedna ľudová harmonika, ktorá ten náznak toho zvuku erigónkového, ona ho tam má, na basovej strane. Tu kolega hral pred chvíľou na akordeóne, na klavesovom, on tam basu takisto má. Má tam tiež basy. Kde sa postavil? Kde máte nejaký tieň údobný, zvukový? Môžem to? Treba skúšať, prísať. Jasne, tu príde pri Jarkovi. Takže erigónka máte erigónové basy a keď človek zatvorí oči, tak počuje ten erigónový zvuk. Tam v pozadí, z tej ľavej basovej strany, tam vystupuje tá harmonika, ten erigón. Vám to pripomína tú českú hudbu, hospodskú. A vtedy sa človek cíti tak dobre. Harmonika ako taká, to je nástroj dosti starý, keď čo viem, 100-150 rokov považujeme za dlhý vek, tak je to dosť dlhý vek na to, že harmoniky už sa dostali medzi nás. A erigónka je jedna z prvých typov harmoník, ktoré vôbec sa dostali do obehu medzi ľudí. Je to jednoduchá harmonika. Ona má len v úvodzovkách poviem pár tónov. Je to, tam je tzv. Diatonická tónina, že je len určitý výsek z tej oktávy, z tých niektorých oktáv a ten hráč sa musí stráfiť, musí mať to umenie, aby dokázal zahrať tú pieseň. Teda už teraz, ako chcem trošičku ospravedlniť erigónkárov, keď vy z vás, čo zrejme je tu asi dosť veľa, takých poslucháčov, ktorí majú dobré ucho, údobné, a bude počuť, že tam dačo nedobre bolo zahraté. Tak ten erigónkar nie, že by nechcel to zahrať tak, ako to má byť v tej nejakej konkrétnej piesni. Ale nie, že nevie. Ale jednoducho tie gombíky tam nemá. To sú len niektoré časti niektorých piesní, ale druhá väčšina sa zahrať dá. No a to sú harmoniky väčšinou také Mercedesy medzi autami sú, tak aj harmoníky sú také mercedeskovské,
ktoré tie sú najviac vážené, ktoré majú 80 rokov, 100 rokov, 50 rokov. To sú všetko tie harmoničky, to za chvíľočku uvidíte, rok 1920, 1930. A tie harmoničky dodnes slúžia, je to možno na chválu tým výrobcom, možno je to na chválu tým hráčom, ktorí vedia s tými harmoničkami narábať. Jarko vám ukáže, on keď tak zoberie harmoniku, to je to tak rozťahne, čo? Takže asi tak, ku tým heligónkam. Spievať dovolené, tlieskať tiež, pískať nie. Tak do taktu, hej, takže spievať tiež, ako, takže držme palce vystupujúcim heligónkárom, aby im to išlo, aby im to hralo, aby sme všetci mali potešenie a aby sme nepočuli, že keď tam niečo toto, ten fáš by tam mal byť, tak on tam nebude, on tam nebude. Ja poďakujem, že pán Cemen sa takto krásne ujal slova. A teraz už by som privítal na pódium prvých heligónkárov a vlastne otvoril pásmo stretnutie s heligónkou. Ďakujem. To chce ísť prvý. No, teda ktorý, no. Vidíš, Jarko? Jarko, keď je tu, poď spolu. Jarko Petrinec so svojím spoluhráčom, kde sa mám ho, buďte dobrý. To je môj žiak, ktorý hrá na harmoniku rok aj dáči kluštík, volá sa Andrej Kalinský a som presvedčený, že je veľmi šikový. Za rok, za dva bude z neho pánika. No, lenže pozor, aby ťa neobehol. Budem veľmi rád, budem hrdý na to. Tak, nech sa páči, Jaro Petrinec so svojím žiakom, kolegom, spoluhráčom, Detvianec, dnes sa povede, že maďarský, bo to už je také otrepané, od Rimavskej soboty. Kuštík väčšiu som ako on, takže... Thank you.
som bol, keď som sa ja narodil. Ešte väčší, keď som do školy chodil. A teraz som večer nad večerami, opíjam si svojima kamarádmi. Peťko, poď. Peťo Giertl, Pôvodom, Handielec. Dobre, spodňujem. Čierny Bahok, to sú Handielci. Prečo Handielci? To ste? Sa handovalo, kedy si s Čiernym ľudí sa tam parilo.
prekladám do východňarčiny kšeftovalo. Kšeftovalo, kšeftovalo. Tak ja len tak, že komu ako jazyk narastol, stredoslovácky, poslovenský, a my východňari, ste tu šarijská obec na rozhraní, tak po šarijsky, že sme rozumeli všetko. Môže byť? No, dobre, takže môžeme lepšie rozumieť my a vám budem prekladať. Dobre, prekladať. Dobre, takže je tu Peťko z Černého Balogu, býva v Dolnej Lehote, je to s manželkou, manželka si môže vypiť a môže šoferovať. Keď sa páči. Thank you.
Počkaj, aby dievčatko stihlo prísť, vyrozprávať. Nebude, čo sa neschopí. Tak, Lukáš, poď. Ďalší účinkujúci, Lukáš Krvaník z Prešova, pôvodom z Ľubovca, Hlaviak hora. A neviem, či môžem. Ja poviem všetko, ja mám mikrofón v ruke. Znáte aký rozdiel medzi rímokatolíckym farárom a grékokatolíckym? Jednému vyše peľuchy na dvore, druhému na pújze. Lukáš, perfektný to hráč, perfektný spevák. A to je chlap, ktorý študuje za kňaza. A chodí spievať so svojou priateľkou, ale táto študuje momentálne v zahraničí, takže teraz tu nie je, spieva takisto nádherne. Takže jim peľuchy asi na pújze vyšesť nebudú, lebo študuje na grécko-katolíckej teologickej fakulte. Dobre pravím. Takže nič som nepokázal, dobre som všetko povedal, nezrešil som, ja sa vyspovedal. Takže nech sa páči. O mene, šamamo, ne starajte.
Takže vítam Ivku Slivkovú, Janka Janička medzi nami. Zatiaľ sú ešte... Kde som medzi vás? Ešte šturista jak? To jadem. Určite mamka. Mamka určite prizvukovala Ivke, že Ivka, ale pozor, zhrešiť sa dá aj myšlienkami. A Ivka hovorí, že aj to není ono. A naša sebe Janička, Janka, chlopa jak hora, spolu neňom špívajú, predpokladám. I hrajú možno. Aj hrajú. A nech sa páči. Z Prešova. Oh.
Takže zláza vo všetkým táto vôze je radosť. Kúkam samé kamery tu tak. To znáce, jak dziedko sebe stiažuje. Hvári, že co, pre 14 rokami to som žal 20 korun, pošiel som do obchodu a som priniesť mlíko, chlieb, meso. A teraz všetci kamery. Vám ešte poviem, vy sú šedovi, môžete sa začkať do kešenia, ktorý je z ruku, a ja co? Šasi kamery, ja tu nemám keho. A toto sú šedzi, a Vioškovico ukradli, nič neukradli Vioškovi. A ešte, nehorúco vám tu je, ako dobre, porosti ráno všetko. Bo bratia stredoslováci, co sú tu, tak oni tému nebrz rozumia, ale my východňari máme o jeden zmysel na veci. Znáte, to človek má zrak, sluch, čuch, toto zmysly, a východňari majú šesti zmysly. Čuješ, jak šmerci. Ja nesem povedať, že by nešmerzelo, že by tu šmerzelo, tu Bože chráň, len ako chceme tému predísť, že by sme potom nečuli, že by to sú nešmerzelo. Takže proste dáme. Ferku, skúsiš? Teraz ty, ideš zahrať ty. Veľa vysláka predstavov vás nemuším. Ja len kúkam, že Ekoška pomaly kozí, tá Ekoška. A minulé na vystúpeniu sme zeškám bude takú otázku som ho položil, a to furt mi to hryžie, pretože to pravda, to je všetky vtipy o tých páčov na nás, to, že
na košárov, na salášov, ktoré všetko sa nevyhaduje. Ako vidno, že všetko sa pýtal, povedzme mi, že tak, no, na poli, hej. A teraz, nech vyzim do tej kamery, tam mi napadla taká vec, že prišli ešte raz pýtať z jednej televízii nemenovanej ku Bačovi. A hovoril, takže, Bača, ako povedzte nám nejakú veselú príhodu. No tak veselú, ako veselú, on tá. Že nám stracila ovca, vonujdy, sme ju do púl noci sme ju hledali. A ešte nám podarilo ju nájsť, lebo tí sme ju všetké pomilovali. Hovoril, Bača, ale počujte, veď my nemôžeme do televízie také niečo dať. Niečo takú inakšiu. No tá, čo raz nám inakšiu, no tá. Stracil sa nám pes. Hľadali sme ho, hľadali. A jak sa nám podarilo ho nájsť, no teda si sme všetky vzali a sme ho pomilovali. Bača, ale veď počujte, tak my nemôžeme také. Dačo smutné povedzte. No tá, čo smutné. Bo nejde som sa stracil ja. Ďakujem za to, že sa začínali. Thank you.